vtedy sme prišli s takým jedným nápadom. V 95. roku banky neposkytovali pôžičky ľuďom. Keď ste si poskytovali tým, ktorí si nechceli požičať, to znamená bohatým, ale normálne ľuďom neposkytovali pôžičky a ľudia pravda, že chceli si niečo nakúpiť, chceli byť majiteľmi predmetov a tak ďalej. A prišli sme s nápadom, že spravíme splátkový systém. A aby sme ho spravili taký unikátny, tak sme sa rozhodli, tak vznikal splátkový systém Triangel, tak keď bol taký unikátny, tak sme sa rozhodli využiť takú fintu, že zoberieme práčku, dajme tomu priamo z Whirlpoolu, z výrobne v obrade, využijeme veľkoobchodnú a maloobchodnú maržu, to vtedy činilo rádo o 30%. To znamená, že ak práčka stála v maloobchode 10 000, tak my sme ju kúpili od Whirlpoolu za 7 000 korún. To znamená, my sme kúpili práčku za 7 000 korún od Whirlpoolu, doviezli sme ju zákazníkovi priamo domov z Whirlpoolu a tých 3 000 korún sme využili na to, aby sme vykryli cenu prepravy, cenu financovania a povedali sme, môžete nakupovať na splátky a zaplatiť nulový úrok, nezaplatiť ani korunu úrok. To znamená, využili sme tú maržu, tých 3 000 korún, ktoré tam ostalo, za 7 000 sme nakúpili, 10 000 bola bežná cena tej práčky v maloobchode, nakúpili sme od Whirlpoolu, doviezli sme ju tomu zákazníkovi priamo domov, čiže sme obišli pre maloobchod a veľkoobchod a tých 3 000 korún, ktoré ostalo, nám dovolilo spraviť to, že vznikol splátkový systém Triangel, ktorý hovoril, môžete nakupovať na splátky a nezaplatiť ani korunu. Keď sme ten nápad mali, vôbec sme netušili, ako to bude mať úspech u zákazníkov. Nevedeli sme, čo to asi spraví, nemali sme ani predstavu. Celá tá firma vznikla v takej maličkej miestnosti, boli tam 4 ľudia, ja keď som tam chcel vojsť, tak som tak musel zaprieť dveraz, tak postaviť, aby som vôbec niekde mal stáť a vtedy vyšiel ten inzerát, ako nakupovať na splátky a nezaplatiť ani o korunu naviac a všetci tam sedeli a čakali, bolo tam telefónne číslo, bolo teraz zavolať. A všetci sme tam sedeli a čakali sme, čo sa asi tak stane. Našim